Áno, povedz mi ešte niečo, Evi. No, povedz mi niečo. Áno, čo to máš? Pozri sa, počkaj, ja si to zoberiem. No čo to máš, Evi? Nedávaj to do pusinky. Moja láska. Usmej sa na mňa. Usmej sa na mňa. Čau, milý. My sme sa zdravili. Ja ho prestaň. Áno, čo mi povieš? No, povedz mi niečo. La, la, la. Jaký si ty krásny Feríček, no? Povedz mi niečo, Ferí. Ako sa máš? Áno. Pozri sa, rodí. Co ty? Čo mi sa? Lásinka, povedz mi niečo. Kubíček. Kubka. No? Milan! Nie płacz. No, jaki si ty krásny. Ako sa volá? On je Milanko? Áno? Čo to je naša plátka? Ktorá? Táto? To je naša milovaná vychovateľka. Je najlepšia. Soni, povedz nám niečo. Vidíš, aká je krásna. Milý. Čo to je naša plátka? Nie, není. Upracovačka naša skvelá. Povedz mi niečo. Ako sa voláš? Ako sa voláš? Ukáž, ako máš na ty. Nič moc. Čau.